milí priatelia Bulharska, bulharskej kultúry, dejín a tradícií. Začína sa 16. časť relácie Bulharské ozveny. Na úvod sa prenesieme do minulosti, do éry starovekých Trákov. Toto antické obdobie rezonuje aj v súčasnej bulharskej spoločnosti a spolu so starobulharskou a slovanskou zložkou sprítomňuje moderný fundament bulharskej identity. V týchto súvislostiach Bratislavu navštívil profesor Ivan Marazov, popredný odborník na trácku civilizáciu a kultúru. Priblížime vám aj tvorbu bulharského umelca Ivana Belčeva. Jeho obrazy sa vyznačujú predovšetkým technikami akvarelu. Belčevova tvorba sprostredkúva aj iné témy, napríklad portréty a štúdium ľudského tela v ich umeleckej interpretácii. Expozícia v Bulharskom kultúrnom inštitúte potrvá do konca januára 2025. Srdečne vás pozývame. V rubrike Navraty nasleduje obrazová pohľadnica v zozname umelcov, ktorí sú späti so Slovenskom. Takým je aj Cvetelin Cvetanov. Maliar už 30 rokov žije a pôsobí v Bratislave. Tento rok sme zorganizovali jeho prierezovú expozíciu s názvom Medzi nebom a zemou. Konala sa v prestížnych priestoroch Bratislavského hradu. Viacej naša reportáž. Vítam vás v mene vedenia Múzea mesta Bratislavy vo Faustovej sieni a som veľmi rada, že sa tu stretávame pri príležitosti veľmi zaujímavej prednášky nášho hostia z Bulharska, pána profesora Marazova. Hlavným organizátorom podujatia bola Slovenská archeologická spoločnosť, Bulharský kultúrny inštitút a spomenuté Múzeum mesta Bratislavy. Prednáška s názvom Kráľovská ideológia a umenie v starovekej Trácii sa konala pod záštitou veľvyslanca Bulharskej republiky na Slovensku pána Vasila Petkova. Profesor Ivan Marazov je významný bulharský vedec, rovnako aj kulturológ, trákológ a v minulosti aj politik. Venoval sa aj mnohým iným oblastiam vrátane umenia. Na prvom mieste vedeckému výskumu starovekej Trácie, mýtom a rituálom tráckej kultúry vo 4. a v 3. storočí pred Kristom. Jeho celoživotné dielo reprezentuje významný vklad k hlbšiemu pochopeniu tráckej kultúry a jej významu v dejinách. Vážená predsednička Slovenskej spoločnosti archeológie, archeologickej spoločnosti. Veľmi sa teším, že vás tu vidím všetkých, aby sme si uctili veľmi váženú osobnosť v Bulharsku, pána Marazova, ktorý je veľmi známy v Bulharsku, lebo v podstate on založil odvetvie bulharskej historickej archeologickej vedy a kunsthistorickej vedy. To je veda o dedičstvo Trákov, ktoré obývali Bulharsko v staroveku, ešte od doby bronzovej, od strednej doby bronzovej. Dá sa povedať, že črty tráckého obyvateľstva sa dajú veľmi dobre zbadať v niektorých črtách Bulharov. Pán Marazov ukončil Peterburgskú akadémiu výtvarných umení Repin a ešte vtedy sa zameral na odvetvie starovekého a je autorom nespočetných monografií, prednášok, ktoré on číta všade v Európe, v Spojených štátoch, v Japonsku, aj v Rusku bol kurátorom tráckého umenia, proste ukázal tieto skvosti bulharského umenia archeológie všade vo svete.
някакви доказателства открити за връзки на тракийската цивилизация на царете с други народи и други цивилизации? Да, разбира се. Може ли да ни кажете Veľvyslanec sa chce spýtať, aké sú dôkazy o interakcii tráckych kmeňov a tráckého obyvateľstva s ostatnými národmi okolo tráckého územia. Има много доказателства, много артефакти. Je strašne veľa dôkazov a veľa artefaktov, Показват влияние от скитите, ktorí ukazujú na vplyv Skytov. които показват наличие на много гръцки предмети. Nachádzame strašne veľa gréckych predmetov, sme sa bavili o darčekoch, ktorí si vládcovia medzi sebou vymieniali, a tie persické vázy, ktoré ste videli, ale je strašne veľa aj gréckych antických nádob a darčekov z gréckého územia a kultúry. В последната чета на 5 век преди Христа. V poslednej štvrtine 5. storočia pred našim letopočtom, Както знаете, тогава са били Peloponeskите vojny. Vtedy boli Peloponéske, prebiehali Peloponéske vojny medzi Aténou a Spartou. И атенските военачалници са търсили подкрепа от Тракия. A aténski vládcovia hľadali podporu trackých vojakov a vládcov. Така Ситалк е тръгнал с една огромна, това е един от великите тракийски цареве. A tak král Sitalk, to je jeden z najväčších a najmohutnejších vládcov Tracie, išiel so svojím vojskom. 150 000. So svojím vojskom, ktoré pozostávalo zo 150 000 vojakov trackých. Които 90 000 конници. Od ktorých len 90 000 boli na koňoch. Аристофан се смее, когато чакат Ситалк, и казал, че Ситал, войниците на Ситал като скакалци ще наводнят Атина. Aristofán, keď čakali toto vojsko obrovské, písal tak humoristicky, že keď prídu trackí vojaci so svojimi vodcami, že taká invázia bude, že bude vyzerať ako keby smrčkovia napadli Atenu. Няма да бъда дълъг. Искам да благодаря най-сърдечно на професор Маразов за тази изключително интересна лекция. Благодаря ви от името на посолството на Република България и лично от мое име, като инженерна и пълномощен посол. Chcel by som mojim vlastným menom a menom veľvyslanectva, ktorým ako riadím tu na Slovensku, by som sa poďakoval z hĺbky duše za vašu mimoriadne zaujímavú a cennú prednášku. Благодаря ви. Ďakujem. Dnes taký krásny podvečer, ideálna príležitosť ísť tam na vianočné trhy a dať si tam živánsku. A vy ste sa rozhodli, že prídete sem. Prečo? No, jednak kvôli tomu, že ako člen Slovenskej archeologickej spoločnosti sme spoluorganizátori tejto akcie, ale zase na druhej strane aj samotný pán profesor Marazov, ktorý bol našim teda prednášajúcim, tak je jedna z tých významnejších osobností, čo sa týka vlastne výskumu trákov tu v Európe, tak stalo to vlastne za to navštíviť toto podujatie. V akých súvislostiach vás táto prednáška obohatila? Hlavne kvôli tomu funerálnemu umeniu. V tom období staroveku, ak to teda prirovnáme k dobe latenskej, respektíve tomu predchádzajúcemu obdobiu doby halštatskej, kedy tí trákovia boli činní v juhovýchodnej Európe a porovnáme to s územím Slovenska, tak je to niečo absolútne neporovnateľné. Keď si porovnáme tie hrobky, ktoré sme mali možnosť vidieť v tej prezentácii, či už to bolo v tom údolí Kazanlák alebo iných, tak je to jednoducho niečo výnimočné. Tu na Slovensku niečo podobné nemáme. Čo napríklad vás osobitne zaujalo? Hlavne bohatosť nálezov, že je to naozaj celé spektrum, ktoré tá trácka kultúra obsahuje a pre nás ako stredoeurópanov, ktorí jednoducho takéto nálezy nemáme, tak je to jednoducho fascinujúce, že môžeme aspoň takto nahliadnúť do tohto
významného obdobia pre Bulharov. V čom to bolo pre vás nové a zaujímavé? Poznám civilizácie Minojskú, Mykenskú a táto civilizácia ma tiež teda nejakým spôsobom fascinuje, tak som si prišla tú prednášku pozrieť a vlastne od najlepšieho odborníka, najerudovanejšieho pána profesora to bolo. Tak ja to, čo sme tu videli, tak ja som si to už prešiel asi pred 7 rokmi, som to všetko videl v Bulharsku, v múzeách, aj v hrobkách som bol a tu som si to vlastne prišiel zaspomínať na to, čo som videl v Bulharsku. Čo vás na tej tráckej kultúre fascinuje? Fascinuje ma to umenie, to prevedenie toho umenia, tie vázy, tie konské postroje, ako pán profesor aj hovoril, hrobky, výzdoba hrobiek a celkovo tá kultúra je pre mňa taká obalená takými záhadami, takým niečím, čo mi je veľmi sympatické. Ja sa zaoberám aj starovekým Egyptom, aj Gréckom a títo tráci sú tiež taká moja jedna srdcovka. A keby ste ich mali veľmi krátko charakterizovať, v čím sú odlišní od tých ostatných kultúr, čo ste spomenuli? Práve tým umením. To umenie ma dostalo, že to umenie je také vyšperkované, také v tých múzeách, v tých vitrínach. Je to také bohatство, такий зазрак, ако кeby, keď to там видим. И би трябвало хората, които се интересуват от древната история, да са наясно, че тук става дума за една велика култура, която е съизмерима с елинската. За съжаление, тя не е толкова позната, защото, както каза той, тя е безписмена. Така че най-общо, това, което в лекцията си господин професора така представи като най-интересно, това е същността на царската идеология, като теократична, най-общо казано, която е свързана с тракийския култ към Хероса, към смъртта. Dnes sme tu počuli, že súčasná bulharská identita má 3 zložky. Trácku, slovanskú a starobulharskú. Ako napríklad vy pociťujete tieto jednotlivé zložky ako Bulhар? Да, съгласен съм, че това са трите съставки на българската народност. Не говоря на нацията, но тук мисля, че се пропуска една и това са готите. За тях нищо не е казано. Тук въпросът, който възниква е коя от тези 3 съставки или 4 взема предимство или пък е била най-значима. Трудно е да се каже. Доскоро се предполагаше, че славянската съставка е най-значима. Според мен, може би трябва да се прецизира, че славянско е нещо, което е измислено много по-късно. По-скоро славяноязична, а не славянска. В този смисъл тракийския субстрат, разбира се, е важен. И генетиката показва, че и досега в генетичния материал на съвременните българи този субстрат продължава да съществува. Zaujala ma pre všetkým ikonografia a interpretácia ikonografie pána profesora, pretože v literatúre sa človek síce stretáva s týmito nálezmi, ale otázna je vždy tá interpretácia a pán profesor hľadal analogie nielen v gréckom, ale aj v azijskom umení. Skončilo sa podujatie. Ako ste spokojní s jeho výsledkom? Slovenská archeologická spoločnosť pri Slovenskej akadémii vie dlhodobo podporuje takéto prednášky, organizujeme rozvoj podujatia a s Bulharským kultúrnym inštitútom spolupracujeme aj na takej priateľskej báze, aj naši starší členovia, takže my sme veľmi radi prijali toto ponuku, pomoc pri organizácii a s privítaním pána profesora Marazova. Videli sme tu veľmi veľa podmanivých obrazov, ktoré sa viažú k tejto tráckej kultúre. Večer, keď zatvoríte oči a budete zaspávať, ktorý z tých obrazov sa vám vyjaví? No, teraz keďže je už večerný čas, tak na lokality si spomeniem na niektoré 1-2, prečo je tam veľa tých lovených zvierat. Takže bolo tam niekoľko vyobrazení práve veľmi zaujímavých, ktoré my naozaj na území Slovenska v vnútrokarpatskom priestore vôbec nemáme. Takže je ich tam niekoľko, ten orol a tie lovené jelene. Čo by ste prijali rozvoju slovensko-bulharskej spolupráce aj konkrétne na pôde vašej spoločnosti a teda Bulharského kultúrneho inštitútu do budúcna?
Bulharský kultúrny inštitút alebo bulharská kultúra práve ponúka tie námety na spoluprácu, pričom aj teda tá slovenská časť v rámci archeológie a histórie, takže my tam máme veľa prienikov. A predsa len my aj zo Slovenska sa učíme, respektíve prednášame bulharskej histórie, bulharskej archeológii, ktorá je veľmi dôležitá aj pre ten vývoj na území Slovenska. Takže aj v tomto sme veľmi silno prepojení. Dokonca aj slovenskí archeológovia robili výskum v Bulharsku a môj školiteľ Juraj Pavúk, archeológ z Archeologického ústavu z Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied, mu nedávno vyšli knižky v spolupráci s bulharskou archeologičkou pani Anetou Bakamskou o Galabniku. Je to tel, ktorý je vlastne tiež na území Trákie a je to ale z obdobia doby kamennej. Takže aj slovenskí archeológovia pracovali v Bulharsku. Bulharský kultúrny inštitút v Bratislave sa v predošlých týždňoch a mesiacoch blisol bohatou programovou ponukou. Sledujeme prípravy na výstavu obrazov známeho bulharského maliara Ivana Belčeva. V centre pozornosti je profesor Ivan Marazov. Na Slovensko spolu s ním prichádza aj výtvarná expozícia jeho dlhoročného priateľa, bulharského maliara Ивана Белчева. А другия подарък, който ни направихте, благодарим за тая чаровна, нежна и красива изложба на покойния художник Иван Белчев, която се надяваме да зарадва братиславската публика. Сред нас има такива ценители, които вървят от изложба на изложба, за което им благодарим, момичета, че сте тук с нас. Ďakujeme vám veľmi pekne, lebo vy ste tí, ktorí strašne máte radi výtvarné umenie a vždycky chodíte z výstavy na výstavu. A verne Bulharskému kultúrnemu inštitútu a bulharskému umeniu, верни почитатели на българското изкуство и на българската култура. И за нас беше чест. Благодаря още един път. Още много години да сте сред нас и да се радваме на живота. На здраве. А също така искам да благодаря и на госпожа Габриела Примова, която е консул в посолството на Република България в Братислава, която дойде и завари тази наша неформална установка поради различни обстоятелства. Много ни е драго да ви посрещнем тук. Аз знам, че и вие сте ценител на изкуството, обичате да им се радвате и имате много добър вкус. На здраве! На здраве! На здраве! Ivan Belčev je významný bulharský maliar. Jeho tvorba sa etabluje už na začiatku 60. rokov 20. storočia. Výtvarní kritici o ňom píšu, že jeho umelecký prejav charakterizuje zmysel pre farebnú harmóniu a majstrovskú výstavbu farebnej kompozície. Používanie techniky tzv. Suchého štetca a akvarelu Belčevovi umožnila vytvárať dojem priestorovej hĺbky. Takto potom zachytával dynamiku živej prírody a krajiny. Typické hmlisté krajinné scenérie, architektúra, premeny krajinných zákutí v čase, to všetko v pocite pokoja a vnútorného zážitku.
Ivan Belčev a jeho dielo rezonuje aj vo svete. Prišli ste sem na túto výstavu. Podľa všetkého, ako som sa pozeral, tak vás zaujala. Ktorý z tých obrazov a prečo? Môžem povedať, že napríklad tento, impresia, že tento obraz vlastne vyniká tým, že nie sú tam nejaké určité detaily, ale spraví to taký dojem takého fresh prostredia, kde tu vidieť toto akože zatišie, a je tu vidieť prírodu. Že tento obraz vlastne prenáša emócie. A emócie v umení asi to najdôležitejšie, čo ľudia vnímajú. Z týchto jednotlivých obrazov, ako táto tvorba na vás pôsobí? Je to vynikajúci umelec. Dá sa povedať, že veľmi talentovaný, má klasickú školu umenia, podľa všetkého, ale zase tieto akvarely majú taký charakter, akoby náhodných situácií, ktoré umelec zachytil proste v nejakom momente. Možno mal takú určitú náladu a tú náladu proste priniesol do svojich obrazov. Pred chvíľočkou ste si prezreli tvorbu. Ako na vás pôsobí? Je to tvorba človeka, ktorý má cit pre jemnosť, pre kompozíciu. Páči sa mi ten akvarel v podobe krajiniek, ktorý je veľmi ukludňujúci, príjemný, a tým pádom mám z celej výstavy veľmi pozitívny dojem. Dokonca som nazrel aj do knihy, kde boli veľmi pôsobivé akty mladých dievčat, urobené s citom. A autor, myslím, že naozaj je odborník a má štetec skúseného tvorcu. Bulharsko je jediná krajina v Európe, ktorá už viacej ako 13 storočí nezmenila svoj názov. Toto odznelo na podujatí 3. marca 2024, keď si aj Bulhári na Slovensku pripomenuli svoj sviatok. V roku 1878 bola takmer po 500 rokoch pretrvávajúcej osmanskej nadvlády obnovená bulharská štátnosť. Pozvanie veľvyslanca Petkova a Bulharského kultúrneho inštitútu v Bratislave prijalo veľa diplomatov a vyše 200 hostí. Pán veľvyslanec zakončil slovami o kultúrnej diplomacii. Tá sa preukázateľne zračí aj v obrazoch majstra štetca Cvetelina Cvetanova, dodal na záver. Vernisážou tvorby Cvetelina Cvetanova sa začala jeho autorská prierezová výstava v západnej terase Bratislavského hradu. Keď ide o majstra Cvetanova a aj v kontexte slovenskej výtvarnej kultúry, keďže pôsobí na Slovensku, aj v tom kontexte bulharskej výtvarnej kultúry, čo by sme mohli o ňom povedať? Cvetelin Cvetanov je skutočne presvedčivý a pravý maliar moderného realizmu. V tomto modernom realizmu je obsiahnutá námetovo-tematická inšpirácia obsahová jeho tvorby. Je v tom prítomný moderný expresionizmus 20. storočia, nová figurácia, krajinárstvo, dynamické, expresívne. Je v tom aj kus histórie európskej výtvarnej kultúry maliarskej, aj to jeho bulharské zázemie. A hovorím ešte raz, že je to priamy a realistický, poctivý a pravdivý maliar, ktorý vie malovať svoje obrazy.
бащините. Ядове и от бащините кахари. Aký je to pre vás pocit vystavovať na takomto výročnom podujatí štátnom sviatku Bulharska? Moja predstava bola, že na svojej 60-ke nachystám ešte jednu výstavu v umelke. Takže to sú obrazy, čo som chystal presne na tú umelku, lenže medzi tým prišla tá pozvánka, perfektná atmosféra, výborný veľvyslanec, kolektív, nemohol som povedať nie. Som rád, samozrejme, priestor je vynikajúci. Ukazujem obrazy, čo celý rok som zavretý v ateliéri, že to sú tie 10 kusov koní a tie oblaky, tiež sa to malovalo 2-3 roky, nikto to nevidel, takže ja som spokojen. Dalo by sa povedať, že každý z tých okruhov jeho tvorby je špecifické, ale najvýraznejšie aj na tejto expozícii súčasnej sú jeho motívy koní. Koník je jedna z dávnych a historických tém výtvarného umenia, sochárstva aj maliarstva. Koník, kone namalovať je najťažšia. To je skúška výtvarníkov, či vedia kresliť alebo malovať. A koník je veľká symbolika aj ľudského rodu, spojenia človeka s prírodou, so zvieratami, s koníkmi a táto silná kolekcia veľkých obrazov koníkov, dynamických, bežiacich, divokých, nespútaných, pripomína aj jednu z vecí, ktorá je obecne platná a presahuje ríšu, teda toho zvieracieho sveta koníkov, je to vitalita, živelnosť, tá nespútanosť, tá sloboda divokých koní, ktorú sme sa učili možno aj my ľudia od nich, ale zároveň koník bol historicky od pradávnych čias aj najbližším priateľom človeka a rozumel si človek s koníkom, na rozdiel od dnešnej doby, kedy si aj ľudia nerozumia s ľuďmi. Ja mám to šťastie, že sme v Sofii 11 rokov, čo trval môj študijný pobyt z umelecké gymnázium a výtvarná akadémia. Všetko bolo založené na figuratívnu malbu, kresbu malbu, portrét. A nechcel som to pustiť, lebo modní trendy sa menia, nastupujú počítače, lenže ručná práca, ručné vymalované telo, tak to je, vždy to zostáva. A problém, či je oblak, alebo klon, alebo žena, sa zaklada na ten istý maliarský problém. Какво означава днешния ден за мен? Означава една единствена дума – свобода. Този ден е свързан с свободата на България, свързан е с възцаряването на нашето трето царство, възкръсването на един народ. Тези саможертви, които са дадени, хиляди знайни и незнайни войни, тръпки ме побиват.
И съм горд, че съм българин и че успявам на тази дата, макар и да го честваме на 28 февруари малко по-рано. Съм горд, че имам възможността да организирам прием по случай националния ни празник, съчетан с много силен културен елемент, защото аз винаги съм залагал много на културната дипломация и продължавам да твърда, че това е нещо изключително необходимо и спомага невероятно за сближаването на народите, а Словакия е много близък и приятелски на нас народ. Pani riaditeľka, Bulharský kultúrny inštitút má veľký podiel na uskutočnení tohto podujatia. Prečo ste sa rozhodli pre Cvetelina Cvetanova? Je to veľmi zaujímavý autor, ja ho poznám už 20 rokov a môžem povedať, že teraz vidíme, že s vekom ten jeho kolor, je tam veľa iných polutieňov. Aj keď patrí do generácie, keď začali tvoriť ešte počas socializmu, nikdy nebol v prúde socialistického realizmu. Každý to robil s inakším spôsobom. Napriek tomu oni sa prebili a sa stali jednými z najvýznamnejších výtvarníkov Bulharska a vyhral veľa ocenení. Nástroj marimba, to je v podstate väčšieho brata xylofóna. Je veľmi veľa väčší ten nástroj, má o 2 oktávy naviac a väčšinou sa hráva 4 paličkami. To je palisander, tieto doštičky drevení. To je toto afričanské drevo, ktoré bohužiaľ už pomaly není na svete. Už vysekali, teraz sa pracuje, že by spravili s inými materiálmi. Ale fakt, že to je komunikácia s mojou dušou. Mám naozaj veľmi, veľmi dobrý pocit, keď hrávam na marimbu. A hlavne dnes som hrával len bulharský skladby alebo skladby bulharskom štýlom, ktorý som sám si prerobil pre seba, aranžoval a tak. Vy ste sa sem pred niekoľkými rokmi presťahovali. Ako sa vám učil slovenský jazyk? Napriek tomu, že to sú veľmi blízky jazyky, bulharčina a slovenčina, pre mňa bolo na začiatku veľmi ťažké, hlavne keď sa skloňuje, alebo keď počujem moje meno v nejakým pádom. Ako napríklad, že stále Kirila Stojanova, alebo volám Kirilovi Stojanove, som potreboval čas toto spracovať a najvtipnejšie to, čo som zažil, bolo toto, že po bulharsky úžasný a otrasný. A tuto som počul často, že som úžasný človek, alebo som úžasne hral a som potreboval čas zariadiť, lebo prvých 28 rokov z môjho života to bolo stále niečo negatívne a tu je kompliment. Takže to je nebezpečne cudzí jazyci ovládať. Vy sa pohybujete vo svete biznisu, podporujete podujatia, ktoré gravitujú k bulharskej kultúre, k Bulharom. V čom vidíte význam podporovať kultúru tohto druhu? Смисъла да се подкрепя и развива културата, то е много голям. В това напрегнато време, в което живеем, трябва да намираме време, сили и енергия да се подкрепи развитието на културата, не само на българската култура, а и развитието на връзките, които са между българската и словашката култура, и в тая посока можем да говорим много, достатъчно много. Опитваме се да помагаме колкото можем и с каквото можем, за да развиваме и културния обмен, разбира се, образователния обмен. Имаме доста програми, които са в развитие, доста проекти, които са в развитие. Дай Боже да се случат. V čom vidíte význam vzájomnej kultúrnej výmeny medzi Slovenskom a Bulharskom? Treba pracovať týmto smerom intenzívne, lebo obidva národy nevieme až tak veľa o seba, nevieme o tí naši kultúrni aj pamätky, nevieme o tá naša história a musíme toto rozvíjať, musíme pracovať, aby sme sa dozvedeli Bulhári o Slovensko a Slováci o Bulharsko. Lebo tí bývali vzťahy, čo boli kedysi pred 340 rokov, to je základ, nad ktorým môžeme len nadstavovať. Okolo týchto obrazov ste chodili a so záujmom ste sa na ne pozerali. Tie obrazy sú úžasné vo svojej fantastike, majú svoj vývoj, pretože autora poznám dlhé roky. Je tam podľa mňa veľa z jeho takého mladického života v tých prvotinách. Úžasná fantastika, farebnosť, dokonalosť v tom umeleckom prevedení.
Pre mňa je to naozaj pán autor. Jablko nepadá ďaleko od stromu. V čom sa napríklad vy odlišujete vo vašej tvorbe od svojho otca? Aké máte iné, povedzme, tvorivé náhľady? A čo naopak vnímate, že toto som možno, že aj zdedil? Tak, čo sa mi páči na mojom otcovi je, že má za sebou veľmi tvrdú anatomickú školu, čiže má za sebou celú škálu kreslenia zvieratok, postav, rôznych aktov, čo sa mne veľmi páči a čo chýba v dnešnej tvorbe podľa mňa. Ja sa zase venujem soche a môj detko bol sochár, čiže mňa to možno tak obkročmo dostalo a chcel by som sa tomuto venovať aj naďalej, čiže tá socharina je pre mňa taká podľa mňa kľúčová. A musím povedať, že aj pri tej soche sa snažím stále ako keby držať toho realizmu ako môj otec, ale ten surrealizmus si môžem dovoliť asi až keď budem starší a keď budem remeselne zručnejší a celkovo budem vyspelejší. Zatiaľ tak. Pani Деница, за кým pocitom budete dnes odchádzať? Днешният ден беше душевна храна. Това искам да кажа. Абсолютно душевна храна за всички сетива, както за очите, така и за ушите. Изключително доволна съм от днешното събитие. Благодарна съм, че имах възможност да съм тук и да го видя и да го усета. Veľa sa hovorí o podujatiach vzájomnej kultúrnej výmeny. V čom vidíte význam organizovania takýchto aktivít? Dve kultúry sa prepoja jedna s druhou. Príslušníci vlastne jednej krajiny sa stretnú s druhými príslušníkmi a tak si vlastne vymieňajú rôzne kultúrne, spoločenské alebo diplomatické zážitky, ktoré majú vlastne z jednej z druhej krajiny. Ja keďže som cestovateľ a venujem sa teda cestovaniu a fotografii, tak ja som samozrejme zameraný na takúto oblasť spoločnosti a videnia sveta. Takže ja napríklad organizujem vlastné cestovateľské prednášky, takže ja by som určite mohol rozprávať o tom, aké je Bulharsko krásne a možno aj nie až tak objavené nejaké časti, ale z toho cestovateľského uhla pohľadu. Наистина живеем повече от 30 години в Братислава, в Словакия. И наистина, може би това е едно от най-прочувстваните мероприятия, които сме преживели тук, тъй като се свързват българската и словашката идентичност в едно. Българската идентичност на конете, тъй като българите ние сме едни коне, които покоряваме долини и планини. И словаците, които обичат българите и сме свързани наистина с обща славянска история. Хората около нас бяха щастливи и радостни. Имам чувството, че наистина чувстваха тази близост между нашите два народа. Čo je pre vás osobitne príťažlivé a čo je v Bulharsku, za čím sa vám cnie? Въпросът е повече от философски, но това, което най-много ни привлича в Словакия, са общите черти на славянството, на езика. Ние не се чувстваме в чужбина и това най-много ни задържа тук. И едно от големите предимства на това, че сме тук е словаците уважават и обичат българите. Дай Боже и нашето отношение да доказва, че е така. Нашето отношение към тях. А какво най-много ни привлича в България ли? Ами, Гьоте казва, родината е само една, макар че за нас
Родината е и България, и Словакия. И това е истината. Благодаря. Ja čakam na veci, ktoré ma oslovia. Vtedy to uverím a tým pádom aj divák to uverí, že myslím to vážne.